seriózny náskok, tam ťa dokonca nikto nenaháňal. No, to musela byť nejaká náhoda. No, ty si to celkom akože vyjazdil. Nie, chlapci sa to brzdilo trošku, brzdili vzadu. Povedal, to bude Pelíšek, samozrejme, a zelená Honda. Ktorá je, Áno. Neviem, počkaj, Ja pozriem výsledky, takže to bude Martin Hluchý pravdepodobne. Asi áno, ale pozor. Nepotvrdím ti toto vôbec. Toto bude zaujímavý výjazd. No, a nebol. Nebol, výborné. A ostávajú nám 2 kola dokonca. No, ale tam má trošku problém, trošku sa to tam pchá na ňu. Ale buď slušný, áno? Ja som slušný. Nepoužívaj tu dvojzmysly. Ale to... Tri auta v zákrute to nikdy nie je dobré väčšinou. No presne. Á, toto je Linha. Ten si to odniesol, by som povedal, z tejto trojice obstal najhoršie. On si to ani moc neodniesol, on to proste nedobrzdil. Ale otvorenie to 18, 17, 16. Peťko, Ženíšek si idú po krku trošku, ale pomerne čisto si idú po krku. To je vzácny moment. Ináč Peťko, ten čo predvádza, ja by som ja vôbec ako... Ani vtipy nechce navyše povedať. Celé zle to je s ním. Počkaj, žeby. Na to, že to je predposledné kolo, tak sa tam chlapci celkom melú. To je Jarda Jager, toho nemôžem teraz vyhnúť. Sorry, Jardo, zavolám za chvíľu, komentuj, dobre? Čau. No, víš, Chevrolet, z ničoho nič. Pardon, Jardo. To je Larini, no. To nie je Larini, Jager. Známa firma. To je hokejista, český, myslím. Fotbalista, ja už neviem, ja sa v nich nevyznám. Furvola, čo robia. Počkaj, ale tu sa to furt mele. Režia nám to cvítla. 11. pozícia. To je môj obľúbenec na tej Honde, ktorému sa ešte raz ospravedlňujem. To bol Gabriel, ak sa nemýlim. Nemýliš sa, správne to hovoríš. Pekný, taká jednoduchú farbu, taký jednoduchý stým, ale za to je akože pekný. Áno. Tuto súboj. No, to... Som povedal, že brato-sestro vražebný, lebo ten skin je veľmi podobný, ale oni oficiálne sú to 2 rozdielne týmy, takže... Dokonca aj 2 rozdielne auta. No, tak áno, áno. Kto vie, kto od koho to opajcu, no za čo? No. Ale idú. Pozerám, čo z toho bude, Vianeček. Vyzerá, že jeho Chevrolet mám jeden návrh, tu na rovinke. Alebo tam bol lepší výjazd, jedno z toho, no hľadáme vhodnú kameru, našli sme, prudké brzdenie a... Aj, dlhý bol. Tak. Tam získala Nela. A tam sa naša Alfa doťahuje na nich, to môže byť ešte hodne zaujímavé. Áno. Nemuseli by sme hovoriť, je to Moravec, áno. Ja už zapovedal, už tu máme príjazd. Tak ja si dovolím zhrnúť výsledky toho prvého závodu, to je kopec, ktorý sa snaží blikať, brzdiť všetko dohromady a moc mu to nejde. Áno, to je pravda, skoro som prišiel o pozíciu pred koncom závodu. Čiže Pelíšek ďalej. Áno. Toto bude Hluchý. Martin, bude to. Dobre, on povie, kto to bude. Takto, ja najprv prečítam oficiálne výsledky. Tam je Kravec, Dobrodka, Čížek, Gabriel a Sklenážová. A potom kategória Independent, kde vyhral Líšek. Máme ohromný záber, jak Peťko po tom, čo všetko napáchal v tomto závode, púšťa Volnara. Bolo to fakt pekné gesto. My sa mu ospravedlňujem, že sme ho trošku zhanili v tomto závode. Ale aj tak si to zaslúžil. Tu si to môže pozrieť zhrnuté tie výsledky. Áno, ani to nemusíš rozprávať. Ja ešte ten Independent zhrniem. Tam to bol Ženíšek, Volnár, Bittner, Vieneček a to myslím, že stačí. No mne určite. No, výborne. A tu už je viac menej dojazd do cieľa všetkých ostatných. Ja navrhujem, aby sme si pripili pri tejto príležitosti, preto my sme to ešte nespomínali, sme toto celé vyhrali v podstate. Čo sme vyhrali? Celý závod sme vyhrali. Jeden si vyhral prosím pekne ty, a to tento prvý, a druhý som vyhral ja. Ježiš, to ti ohromne gratulujem. A ja tebe gratulujem. Ale oni budú napálení, že spomíname stále iba seba. No, tak vieš, keď to vyhrávame, tak... Pozri ten smrek, ak dobre ide. Ide, ale to ešte čomu Kopták urval tento predný spoiler, to odtedy s tým chuďák nešťastný jazdí. Ja by som Koptákovi zobral všetky body. No to je dosť problém, keďže žiadne nemá. Pozor, už tu máme štart Race 2. Áno. Race 2, všetci zoradení na štarte. A je oštartované, červené svetlá nám zhasli. Ale pozor, tam sa to zase mele. Ženíšek vyrazil jak o dušu. Hej, jasné, že si to všimol, ja v tom zmete. Krásne záber na kúpe. On vyrazil jedna balada. Žiadny sa nekúpe, asi bola zima. V Japonsku tam je takéto počasie nepreviečané. Aj zase niekto mimo tráte z GTCčka. Neviem, nevidím, nemáme to tieto
kamery, no nič moc teda. A pozor diváci, tajná správa hovorí, nikto to nevie, ale že vraj medzi nimi je Martin Košík a hádže kamene na trať. Martina Košíka, budeme, odteraz je to ten, o ktorom nehovoríme, pretože minule strašne nás nelúbil po poslednom komentári, takže odteraz ten, o ktorom nehovoríme, hádže kamene na trať. Áno, našťastie nejazdil pre nás. No. Dostal toľko trestov, že by sa podľa mňa ani by sa nepohol. Ženička, ktorý si vybojoval. Druhé miesto je... Čížek, to je... Tretí si ty. Tretí som ja. Pozor, to bude Volnár, čo tam vybehlo v strate. Tá nám to lieta. Trošku nám tento záznam seká, ale už sa to stabilizovalo. No ale sa nám vrátil, ale chudák vrátil sa nám na predposlednom mieste. Ty pozerám, že útočíš. Čížek, on išiel hodne defenzívnu stopu, ale hodne čistú stopu. Ja sa nemôžem sťažovať, že by mi jedinýkrát skrížil cestu, ale išiel úplnú strašne nie sa nechať predbehnúť. Ne? Nie. Povedz, koľkokrát ty tam narazil ty? V podstate v každej zákrute a nič. A nič nepomohlo. Nie, nepomohlo. V dnešnej dobe jazdici. To ja viem. Nie to havarovať. Žiadno to úroveň. A tu vidíme také súboje, dá sa povedať, že v strede pola. V prvom závode nám režia ponúkla. Pozor! Tu máme nejaký opakovaný záznam. Ale to je Nela, joj! Aj tak už asi vieme, kde je problém, kto komu ukradol ten skin. Áno. Sa chcel niekto zákerne pomstiť, že Vieneček. No ale toto sa robí? Toto sa nerobí a to bola taká skoro tímová kolízia, no to je veľká škoda. Skoro tímová, hej, naozaj. Skoro tímová. Hej, tuto sú boje. Volnár nám tam útočí, 24. jedna balada sa tam tlačí dopredu. A tam je to plech na plech, tohto mám rád, takúto súboj. Pokiaľ som tam není ja, tak to mám veľmi rád. Či skúsi predbiať, no tak režia nám to neponúkla, nevadí, premestili sme sa úplne inám. Ja som sa ohromne v tomto druhom závode Cimbulinec, kopec, Peťko sa tam tlačia a Peťko sa tam tlačí a tlačí sa tam, jojha, no dobre, našťastie nikoho netrafil, aj keď to bol taký menší zázrak. No, je to nezvyk, ale netrafil. Áno. A sa na nás neurazí. Trošku tam spomalil a pozor, zas to žlté, tam na ňo zaútočil Moravec. Tam bol a mimo trate, žltý Seat mimo trate. No, Moravec nám tam trošku lieta. Ale krásne to ustal, Peťko opäť útočí. Ale kamera sa venuje tebe. No, to teda majú komu. Ja som tu mal dosť výrazné technické problémy. Hra bola prakticky nehrateľná. A krásny záber, červené, čiže to je Petra? Určite je to Petra. Petra útočí na Volnára. Trošku nám ho posúva, ale to je také v rámci možnosti tieto šťuchanice. Tam píše Eat my dust. Čo sa nám to tam... To je Mela, ale toto je tímová Mela. A pozri sa tie tri Chevrolety, jak idú po tom nešťastnom Seate. Však tie ho budú trhať jak besná svorka. Ale tam niekto nemá predok. Čo sa tu tam stalo zase? Tentokrát to nie je smrek, myslím, že na tento závod sa Chevrolet nepovedali. Furt im chýba nejaký predok. Áno. Krásny záber. Buď teda ako znížený rozpočet, že nebolo to, z čoho nám ale opäť to bol náraz, myslím, že Koláčik vytlačil Petru, tento záber z Petrinou auta. Neviem, režia nám takéto informácie neponúka, z koho sa my pozeráme auta. Hodne rozevlátý štýl, ale to už, no toto je 5. kolo, tu by ešte tie pneumatiky mohli držať. Takže opäť, toto máme. Tento záber sme už nevideli? Veľmi podobný. Nie, ale idú si tam po krku Koláček s Petrou. Áno, naháňali. A čo z toho to bude? No, dobre, tak sa pomerne seriózne upratali. Predsa len je to jeden tím. To sa mi páči, keď ten tým jazdí na 18, 19, 20 prečka. Aspoň nás nejako neobmedzujú v rozlete. Tebe ten Sláva príliš stúpol do hlavy, na budúce budeme na 18, 19 jazdiť my. No to určite. Ale tu sa venujeme, Volnár nahádza Háňa Peťka a jeho Audinu. Vyzerá to, že ho aj dobehne. Štáltina bola celku pekná, škoda, že sa neujala. Bola aj tie osobnosti, čo tam boli na boku, čo tam bol? Megrej, Senna a tretí už ani neviem kto. No bol tam ešte, ako sa len volá, Richard Boons, on je bez rally, len Richard Boons. Áno, RBR, hej. Áno. No a čest ich pamiatke. Čest ich pamiatke všetkým doradu. To im pripomenul, objednal si tie trička? Nie, na budúce. Dobre. Možno im mal niekto zámer z divákov o trička. Colina Megreja. Áno. Keby náhodou. Ozvite sa, ideme objednávať. Priamo z Anglicka. Tak. Dobre, vráťme sa k závodu. Opäť predviac manúver na Peťka. Myslím, že to nebude úspešné. Ale na tráve to býva vždy hodne nebezpečné. Že by zvonka, to by bolo hodne zaujímavé. A na svojom Seate a myslím, že to nezvládne, ale toto. Zvládol, ale Peťko mu ide po nárazníku. Chlapci si idú po krku. Tak sa mi to páči. Michal, nebudaj si smedný. Není smedný, to je dobré.